Podľa zákona začalo mesto kontrolovať v domoch protipožiarne opatrenia. V roku 2014 mesto spracovalo plán preventívnych protipožiarnych kontrol a v ňom prioritne zaradili domy v Šašovskom podhradí. Žiari budú najskôr kontrolovať domy na IBVčke. A ďalej budú nasledovať tieto protipožiarne kontroly v bytových spoločenstvách, u právnických a fyzických osôb podnikateľov a tento cyklus sa vlastne bude opakovať raz za 5 rokov. Zatiaľ kontrolovali iba domy v Šašovskom podhradí. V rodinných domoch sa kontroluje revízia komínov, kontrolujú sa strechy, povaly, pivničné priestory, garáže, poprípade nejaké šopy, kde by vlastne mohlo dojsť k nejakému nebezpečiu, že by vznikol požiar. Čo sa týka komínov, to by som chcel zdôrazniť, je rôzne. Ak teda obyvatelia vykurujú tuhým a kvapalným palivom, je fakt potrebné túto revíziu vykonávať každé 4 mesiace. Ak kúria plynom a komín nie je vyvložkovaný, tak je potrebné revíziu robiť každých 6 mesiacov a v prípade, že má komín vložku, tak sa robí revízia každých 12 mesiacov, raz do roka. Čo sa teda ešte kontroluje? Ste vraveli, že aj garáže, pivnice, čo sa tam kontroluje? Hlavne, či sa nenachádzajú nejaké horlavé látky, poprípade, ak je drevo v blízkosti vykurovacej pece, v zmysle platnej legislatívy je potrebné v podstate nechať nejaký ten priestor, nejaké tie metre od týchto pecí, aby bol voľný. Ste zatiaľ kontrolovali rodinné domy. Koľko ste ich zhruba skontrolovali a za akým výsledkom? V Šašovskom podhradí bolo kontrolovaných 90 subjektov a v podstate len 15 mali revízie uskutočnené. Ostatným bolo vydané rozhodnutie na odstránenie zistených závad a vlastne prioritu týchto nedostatkov boli fakt tie revízie komínov. Na odstránenie nedostatkov týkajúcich sa protipožiarnej ochrany dáva mesto majiteľom domov čas. Potom však nasleduje opätovná kontrola, či to naozaj aj urobili. Potom vlastne nasleduje následná kontrola a z každej z tejto kontroly je robený zápis a v prípade, že tá kontrola zistí, že vlastne tie nedostatky neboli odstránené, vlastne celú túto udalosť sa postupuje na okresné riaditeľstvo záchranného hasičského zboru a oni už potom to riešia vo svojej kompetencii a je tam už aj finančný postih. V podstate v týchto dňoch sa končia už následné kontroly v miestnej časti Šašovskom podhradí a tento rok začneme s rodinnými dommi tu v Žiari nad Hronom, vlastne na IBVčke, na ulici Priemyselnej, na ulici SMP a vlastne máme ešte rodinné domy aj na ulici Sládkovičovej, takže v zmysle tohto harmonogramu bude pokračovať kontrola týchto uvedených objektov a potom vlastne sa prejde na bytové spoločenstvá. V bytových spoločenstvách bude mesto kontrolovať celú dokumentáciu o požiarnej a bezpečnostnej charakteristike domu. Každé bytové spoločenstvo musí mať evidenciu o vykonaných prehľadoch, teda malo by mať nejakú knihu, alebo požiarna kniha sa to volá, kde vlastne sú zaznamenané všetky vykonané kontroly. Ďalej musím raz do roka mať vykonanú celú požiarnú kontrolu, to znamená, že musia byť zaznamenané, ak majú hasiace prístroje, musia mať revízie o hasiacich prístrojoch, revízie hydrantov, ďalej revízie komínov, revízie plynu, revízie elektriky, spoločných priestorov a takisto bleskozvody. Nakoniec kontroly si mesto ponecháva podnikateľov a živnostníkov, u ktorých nevykonáva štátny požiarny dozor okresné riaditeľstvo požiarneho zboru. Čo všetko sa u tých podnikateľov bude kontrolovať? V podstate je to niečo podobné, ako je u bytových spoločenstvách, alebo teda čo sa bude kontrolovať v bytových spoločenstvách a oni tam majú zvlášť ešte aj kontrolu o preškolení požiarnej ochrany, vlastne musia mať nejaké tie svoje jednotky a tak ďalej. Takže ale viac menej bližšie informácie veľmi rád poskytnem tu na Mestskom úrade. Po prípade si môžu pozrieť žiarskú stránku www.žiar.sk, kde sú v kolónke požiarna ochrana vypísané všetky podmienky a všetky vlastne tieto veci, ktoré sa budú kontrolovať. Mesto bude takéto kontroly vykonávať každých 5 rokov.